Ahojte, pred sebou vidíte jeden originál Multicam a jednu kopiu Multicamu. Tá kopia pochádza od firmy Invader Gear a je na nohaviciach TDU Revenger, teda z tej cenovo dostupnej série, ktorú som vám aj predstavoval v predĺžších videách. Ide o samozrejme na svoje niektoré nohavice, teda Invader Gear alebo Clawear, ide o jednu firmu. Používajú aj originálne multicamy, ale vlastne tá cena je samozrejme iná. Robí aj takúto vlastne verziu, ktorá není originál, ale je veľmi, veľmi dôveryhodná čo do samotného farebného prevedenia. Chcel som to ukázať na videu, aby ste videli naozaj, že to je pravda. Neviem, či ste si všimli, alebo či by ste si správne teraz tipli, že ktoré sú originál a ktoré sú kopia. No, tieto tu hore sú kopia a tieto tu pod nimi sú originál Multicam. Čo sa týka, je to veľmi podarená kopia, naozaj vyzerá to super. Musím ich za to naozaj pochváliť. Čo sa týka samotného materiálu, tak ten je už iný. Ten je 65% bavlna, 35% polyester. Tuto ten materiál je úplne iný, to zloženie, je tam aramid, nylon a tieto sú z tej série tie vlastne ohňovzdorné nohavice z ohňovzdornej látky, používané v Afganistane na misiách v teplom pásme, v teplých pásmach. Toto tu je vlastne trošičku také tvrdšie, vlastne aj kvôli tej podtlači, lebo naozaj tá urobí tiež svoje, tá samotná látka je jemnejšia, len tým, že tam je urobená tá potlač, tak je to trošičku také stvrdnutejšie. Každopádne pohodlie, určite v pohode, naozaj není to nič, že by hnusné, nepríjemné. Ide o relatívne fajn materiál, čo sa týka výdrže, tak tam sa tiež môžete spoľahnúť, je to kvalitný materiál a tá samotná potlač takisto vydrží svoje, takže ak by ste chceli takú lacnejšiu variantu nejakých nohavíc vo farbe Multicam, neváhajte sa pozrieť aj na Invader Gear a ich sériu, cenovo dostupnú sériu TDU Revenger. Ďakujem pekne za pozornosť.